Krásna príroda, kroje, tance či remeselníci, spojenie domácich tradícií na jednom mieste. Reč o zamagurských folklórnych slávnostiach, ktoré uplynulý víkend navštívila aj novozvolená hlava štátu. Viac ako 1000 účinkujúcich zo Slovenska i zahraničia, množstvo návštevníkov, tóny spevu, hudby a ľudového tanca. Amfiteáter pod troma korunami v Červenom kláštore už po 38. krát ožil folklórom. Tento ročník zamagurskú folklórne slávnosti sa nám veľmi vydarali. Si myslím, že ovplyvnilo to veľmi priaznivo počasie, takže sme radi, že sme mohli počas troch dní privítať veľké množstvo divákov, ktorí si mohli pozrieť pestrú paletu krásy folklóru, tradičnej kultúry našho Slovenska. Tohtoročné slávnosti boli predsa niečím výnimočnejšie. Že ich navštívil novozvolený prezident pán Andrej Kiska, a ktorý posedel na otváracom programe skoro celú hodinu. Takže sme jedni z prvých, ktorí mali návštevu, tak vzácnu návštevu na svojich slávnostiach. V prvom rade je tu krásna príroda a je fantastické, že okrem prírody my potrebujeme mať aj kultúru, potrebujeme tu pritiahnuť turistov a práve organizácia takýchto slávností je fantastické pre daný región a pre rozvoj turizmu. Druhý je môj osobný. Ja som stáť rodákom asi 10 km odtiaľ, tu v Zamagúri v obci Jezersko. Sa narodil môj otec a v Spiskej Starej Vsi, ktorého na skúsok som prežil prvé 3 roky svojho života, z ktorých si pravda, že nič nepamätám. Ale vždy som do Zamagúria chodívala ráda často. Štyri kozy! Piatica! Kto vyskočí, bude chlap. A ja by bol vyskočil, ale som sa potočil. Minulého roku nám pršalo, účasť divákov je ovplyvnená veľmi počasím, takže my sme radi, že nám počasie vydržalo a že nám prišlo dosť veľa priaznivcov a divákov, aby videli tento program. Čo sa týka programu večerného alebo nočného programu Kandráčovcov, podľa odhadu bolo až okolo 2000 divákov. Na to čakávanie veľmi dobre. Teraz sa organizátori pripravujú na ďalší ročník. Ťažko povedať, že čo bude, ale samozrejme chceme sa pridržiavať pri tých starých tradičných overených programoch, ale zarazovať aj novinky. Tak ako tohto roku to bola novinka, bola škola tanca, ktorú sme predstavili Zamagurčanom. A myslím si, že postupne budeme zarazovať aj iné tvorivé programy. Určite veľmi rád prídem.